Vítam vás na našej webovej stránke. Momentálne sa nachádzame v priestoroch, kde prebiehajú skupinky v Nitre. Volám sa Renata Majzlíková, vediem tieto kurzy. Ja sama pred 16 rokmi som mala problém s váhou. Riešila som si to samozrejme po svojom, nie vždycky to dobre dopadlo. Takže práve pred tými 16 rokmi som našla spôsob zdravého stravovania a 16 rokov po 2 pôrodoch, ja mám teraz 38, si krásne držím tú svoju postavičku a snažím sa tieto moje vedomosti a skúsenosti, ktoré mám práve s touto výživou, tak sa snažím odovzdávať ostatným. Máme za sebou viac ako 50 skupiniek tých kurzíkov, kde v podstate v každej skupinke máme 5, zhruba až 12, niekedy až 15 osôb. Sú to aj muži, aj ženy. Máme veľmi peknú atmosféru, radi k nám chodia. Zhruba takú hodinku v týždni si vždycky každý nájde čas a v rámci tých 3 mesiacov, niektorí samozrejme, že aj dlhšie, pretože prídu k nám a majú oveľa väčšie nadváhy. Hej, samozrejme, chudne sa u nás zdravo, z čistého tuku, takže pokiaľ chceme chudnúť zdravo a trvalo si udržiavať váhu a treba prídu k nám osôbky, ktoré majú viac ako 130-140 kg, tak je to na dlhšie obdobie, takže navštevujte naše kurzíky a tie naše skupinky oveľa dlhšie. Základ v rámci jedného kurzu sa dá schudnúť, tak môžete rátať 3 až 5 kg z čistého tuku, čo samozrejme vizuálne aj potom na tých našich fotkách, v tej fotogálerii si pozrite, vyzerá ako keby opticky schudli oveľa viac, ale tým, že chudnú z čistého tuku, tak idú krásne po obvodoch a samozrejme im to mení to sebavedomie, takže v tých skupinkách je veľmi dobrá nálada. Naši klienti sa fakt menia aj po tej vnútornej stránke, je to zábavné pre nich, majú sa kde tešiť a tým, že v podstate je to všetko tak jednoduché, tak si v podstate tie myšlienky alebo v podstate tie vedomosti odnášajú domov a snažia sa potom aj celú rodinku, aj v podstate ostatných v kruhu ich vplyvu ovplyvniť v rámci toho zdravého stravovania, aby sa naučili udržiavať si tú váhu. Pokiaľ chcete vedieť, akým spôsobom máte zdravo schudnúť, krásne si sformovať postavičku a už navždy netrpieť tým, že to teličko nefunguje tak, ako vy by ste si želali a nemáte proste to svoje vlastné sebazaprenie, neviete to sami zvládnuť, prihláste sa kľudne k nám do tých skupiniek, môžete buď formou takto naživo v tých jednotlivých centrách. Ja osobne robím tieto kurzy v Nitre, robím v Nových Zámkoch, ale máme kurzy aj v Galante, aj v Bratislave, aj v iných mestách. Pozrite sa kľudne na tej webovke, ktoré mesto vám je bližšie, vypíšte len prihlasovací formulár, my sa vám čo najrýchlejšie ozveme, zaradíme si vás do skupinky, alebo teraz máme takú novinku. Posledné 4 mesiace už robíme práve túto skupinku aj cez internet, robíme to cez Hot Conference. Všetko takisto funguje, takisto si krásne baby vlastne držia tú svoju postavičku, aj si krásne chudnú, len je treba mať doma potom internet zapojený, mať mailovú adresu a my vám technicky potom prepošleme tie všetky prepozície. Tak ja sa na vás teším, dúfam, že budete s nami chudnúť a tie vaše kilá už navždy zahodíte.